Moje meno je Matúš, ty si ty, alebo jak by tu povedali, Vata Simona Majeva, Matúš, ty si ty. A dneska idem celý deň jesť iba z non-stop obchodov. 7-Eleven, Family Mart, Lawson, non-stop obchody aka kombíny, ktoré sú v Japonsku úplne všade a sú úplne crazy. Na Slovensku máme jedlá z benzíniek. No, dneska vám ukážem, čo môžete v takýchto obchodoch nájsť a ukážeme si jedlá, ktoré v Japonsku musíte vyskúšať. Začneme prvým obchodom a to 7-Eleven. Akože úprimne, aj neviem, kde mám začať. Ja neviem ani čo chcem. Zobudil som sa a som trošku hladný, ale zoberiem viacej vecí, nech môžeme viacej veci ochutnať. Čiže poďme sa povozerať, čo tu majú. Zubné kefky, pasty, časopisy, všetko možné na hygienu, rukavice. To si ináč možno aj kúpim, je mi zima. Uteráky, masky, energetické, vitamínové vecičky, ovocia, gift karty. Čo ti jebe, tu je reálne všetko. Tu je všetko. Triker Japonec, čo tu býva, im povedal, že on môže zaplatiť aj za nájom v 7-Elevene. To je extrémny banger, čo som práve zobral. To je proste mliečný čaj. A oni ich tu majú všade, hrozne veľa. A sú fakt popy, sú lacné, milujem to. Mňam. Majú tu aj takéto sušené veci, ale nie len mäsa, ale aj... Toto je napríklad sušená chobotnica. Mal by som to vyskúšať? Asi by som to mal vyskúšať, že? Sušenú chobotnicu. Ale trošku sa to bojím, lebo vyzerá to na pič. Dobre, zoberiem to. Samozrejme, tieto nudlové kyblíky, tie idú crazy všade vo veľkom. Dokonca aj na letisku majú nie len fontánku na vodu, ale aj na horúcu vodu, aby si ľudia mohli zaliať svoju polievku alebo hoci čo už na letisku. Crazy. A to isté majú aj tu na 7-Elevene. Máš tú kanvicu, ktorú si môžeš zaliať svoje nudle. Už urobené vajíčko, hej. OK. Šunky, syry, vajíčka, všetko možné. Urobené lososy, šaláty. No ale toto je presne kvôli čomu som došiel. Fajnové onigiri. Ja si rovno zoberiem lososové a tuniakové. Aj majú tu aj rôzne iné sushi, ako napríklad toto. Alebo toto, alebo aj takéto rolky. Toto vyzerá na naloženie, ty kokos. To si dám asi na obed. Aj sendviče, praženica a tunia, šunka, chicken. Čo ti jebe, toto bude ľahšie, než som si myslel. Však tu majú tak dobré veci. Ramen. Oni majú balený ramen. Neviem, ja to asi zostávam. Ja asi nejdem domov, mám to piť. Donut, corn dog, párok, vyprážané kuracie kúsky, buchty. Toto vyzerá po piči, mňam. Tekvicová, mäsová, prasačia, pizzová. Tamtú pizzovú buchtičku som mal, keď som tu bol naposledy v Japonsku a bolo to tak po piči. A musím si to podľa mňa aj teraz zobrať. Pečivka, tieto cheesecakey sú po piči, milión ďalšieho pečiva. Alkoholy samozrejme. Majú tu aj tieto populárne poháre s ľadom, ktoré si zaleješ hocičím chceš a môžeš si vytvoriť drink. To skúšame na obed. Mrázené ovocia, ktoré tiež vyzerajú extrémne popy. Je to hrozná. Mňam, majú tu aj sladké vecičky. Tu je toho tak veľa rôzneho, že ja neviem, čo mám vám skorej ukázať. Tu je prístroj na urobenie smutička. Do toho si dáš ovocie a ono ti to rozje a urobí ti to čerstvé smuty. Alebo keď chceš, môžeš si rovno robiť kávu. Aj tu. Tu sú tie kanvice, čo som hovoril, že si môžeš zaliať vlastnú polievku. Tlačiareň. Bankomat, manga, samozrejme, anime. Každopádne ja už podľa mňa mám všetko na raňajky. Ale zabudol som si kefku ešte na Slovensku, čiže kúpim si ešte kefku. Konnichiwa, pizza ban, onegaishimasu. To zajímás. Za nákup som zaplatil 6,60. Čo je dosť dobré. Kefka, onigiri, pizza ban, pitie, chobotnica sušená. Vonku prší, tak som sa stiahol dovnútra a ideme sa naraňajkovať. Sušenú chobotnicu si necháme na záver, kefku na večer, pizza ban. A to viem ako chutí, pamätám si to pred 2 rokov, keď som bol naposledy v Japonsku. Prinesie mi to podľa mňa veľkú nostalgiu, keď do toho zakusnem. To je extra, je tak dobre. Mňam. Jak pizzová taštička z Lidlu, ale jemnučka, buchtičková a pridaný syr navyše. Zapijem to týmto drinčíkom. Je to ten mliečný čaj. No ja tu asi ostávam. Deštruktoval som tú buchtičku. Onigiri. Beef. Začneme lososovým. Nedostal som sa ešte k tomu lososu, ale ďalší. A hrozne veľa chudých ľudí tu je. Fakt tu nie sú tuční ľudia. Vôbec sa tomu nečudujem. Keď proste namiesto snackov, oni majú sušené mäsa, rýžové vecičky, zdravé, lososové onigiri zničené. A ideme na tuniaka s majonézou.
Tomu ver. Tomu kurva ver. Toto je podľa mňa ešte lepšie ako ten losos. Tu je aj tá majonéza, ktorá tomu pomáha. A zase to je môj tučný slovenský zadok, ktorý potrebuje majonézu, aby veci chutili dobre. Popiči vec ešte na Japonsku je, že včera, keď som si kupoval oblečenie a keď som si to nakoniec kúpil, tak mi nielen dali nákupnú tašku, ale vonku pršalo. Oni mi tú nákupnú tašku ešte zabalili do jednej navyše nepremokavej tašky. Akože je to maličkosť, je to sprostosť, ale to sú také maličkosti, ktorých je v Japonsku hrozne veľa a ti hrozne skomfortňujú život. Gochiso sama dešta. Toto nebude dobre. Voní to jak žradlo pre ryby. Úplne jak žradlo pre ryby. Sušená chobotnica, nevyzerá to nijak magicky. To nejde odkusnúť. Toto sa je? Akože není to búhvico, dal by som to asi psovi. Raňajky máme za sebou. Môžeme sa vrhnúť potom na chod 2. Ráno v skutočnosti nebolo ráno. Vlastne boli 2 hodiny po obede. Ale vyskúšali sme si 7-Eleven a teraz ideme na Family Mart. Prvé, čo zoberiem, je alkohol. A to konkrétne sake. Lebo je piatok večer. Toto je sake, ne? Myslím, že to je sake. Idem si to preložiť. Zistil som, že toto je sake. A toto je soju, čo je veľmi podobná vec. Korejská, je tam viacej alkoholu, ale ja chcem vyskúšať sake, čiže let's go. Zobral som nejakú čokoládu. Prečo vyzerám jak píču? Každopádne zobral som to sake, čokoládu a cukríky, lebo v Japonsku tie cukríky nechutia tak umelo, tak chemicky, oni chutia všetky veľmi ovocne. Znie to ako pičovina, ale je to pravda, oni fakt chutia, že tam to ovocie reálne je. Nie som zase taký hladný, že zoberiem si nejaké rýžové veci, zoberiem si niečo rýžové. Toto čo je? To, čo som práve našiel. Sushi plnené vyprážaným kúraťom? Dobre, zobral som to. Toto sú všetko zelené čaje. A milujem zelený čaj, čiže si nejaký zoberiem. Pizza ban onegaishimasu. Poďme si to všetko ochutnať. A aj ten alkohol. Aj keď akože nemal by som asi piť na ulici. Pizza baník už všetci veľmi dobre poznáte. Dobre, idem si niekde sadnúť. Poďme teraz na zelený čaj. OK, je to neuchutený zelený čaj bez cukru. Ale budem zdravý. Čokoládka, taká premium, extrémne kocečky. Vyzerá tak mini brownie kocky. Je to dosť dobré, chutí to úplne ako brownie. Ojojoj, šampión. Sushi naložené vyprážaným kuraťom. Tak toto si kupujú iba kokoti. Však to čo je? Čo ti jebe? Ten rezeň vnútri má ešte aj syr v sebe. Velice naložené. Cukríky, toto sú tie ovocné fajnovúčke, hroznové. No kokot, len som to vytiahol z balíku a už tam cítim tú ovocnosť. To už je presne rozdiel aj vo vôni. Naše cukríky na Slovensku, čo sú stále lepšie ako v Amerike, otvoríš ich a nevoňajú nijak moc, možno tak chemikálne trošku. Toto som otvoril a normálne mi hrozno najebalo na bradu. Presne o čom hovorím. Chutí to ovocne. Ako poslednú vec tu máme sake, ktoré by som úplne nemal otvárať na verejnosti. OK, sake, veľmi dobré. Je to víno, chutí to jak víno, ale také čistejšie, také zdravšie, také bez chuti. To není ani biele, ani červené, ani rúžové. To je nefarebné. To je priehľadné víno. Tomu ver. Chutí sake, chutí úplne jak priehľadné víno. No nič, idem si odložiť veci na izbu. Stretnem sa s kamošom a ideme trošku do mesta. Skúsim si nájsť nejakú japonskú frajerku, dúfam, že to vyjde. Dopíjam to sake. Ono to je silné. To je jedno z tých najsilnejších vín, aké som kedy pil. To bol veľký dneska to neskončí dobre. Daj like, subscribe, you already know. Matúš, ty si ty. Ambasádorka, fashion blogerka a piča nikdy nezabudne zdieľať fotku strateného psíka. Každú druhú takú sponzoruje lacná kozmetika. Slovenská verzia ľadového poháriku zo 7-Eleven Tokyo, a.k.a. whisky s kolou.